Policajt Pavol Šajben sa v júni 2008 čelne zrazil s oproti idúcim autom. Bol posledný v kolóne, ktorá sprevádzala transport peňazí. Prečo prešiel do protismeru, si vtedy nedokázali vysvetliť ani samotní policajti. 4 autá prešli absolútne bez problémov. Aj pre nás je teda záhadou, že sa stretli vlastne s tým posledným vozidlom. K policajtovi bol dnes sudcovský senát oveľa miernejší ako predtým. Sudca vo Zvolene namiesto 1 roka nepodmienečne dostal 2-ročnú podmienku. Súd v tomto prípade vzal do úvahy aj zavinenie poškodenej. Inými slovami sa mala nebohá žena podľa sudcov buď policajnému autu vyhnúť viac doprava, alebo úplne zastať. Som zhnúsený. Prípad, ktorý sa stal nám, nech je varovaním pre všetkých spoluobčanov. Aby vedeli, že keď prídu s dočinením s policajtami, nemajú šancu v tejto republike. Odsúdený policajt aj napriek tomu, že zostáva na slobode, nebol s dnešným rozhodnutím spokojný. Ja nemám čo povedať. Keď som nevinný, tak ma to až tak nepotešilo. Či príde stále aktívny policajt do svoje zamestnanie, sme sa dnes nedozvedeli. Polícia sa vyjadrí až po policajti. Oklamali nás na sladké reči, dali sme sa stredom na isté reči, sa zmenil do ľudia.